všetko prezentujeme pre tradície a našich predkov, ich ako zvyky a tradície. Napríklad dneska sme vystúpili s krojovaným pásmom, teda s tradíciou, jak som do Ameriky vandroval. Máme také scenické pásma a s tým sme sa dneska prezentovali. Gazda odchádza do Ameriky, žena plače, ale ak odíde, tak už potom spieva so ženami, že dobre ženomu tým starým kraju, ktoré mužok v Americe majú. Muž jej robí v roboce, nocuje a doláre do domu šikuje. Tak, a to je asi aj dodnes takýmto spôsobom, mám pocit. Prezentujte nám váš krásny kroj. Áno, takže vyšívaný fartuch, babky naše a mamky vlastne to dávali také dierkované, vyšívané, krásne fartuchy si robiť, takže toto je predovšetkým. Potom také lajbiky, s púvkami, hej, stále zamatové a takéto prizdobené, sukne samozrejme. Toto je taká letná sukňa a potom sú dva spodné kabaty a jedna cudnica. No, takže by sme boli krásny, široké. Ano. Je to nádherný a dokonca veľmi bohatý kroj. V tých časoch tento kroj asi nebol bežný, nebol ten pracovný, bol asi slávnostný, áno? Áno, toto bol slávnostný kroj, samozrejme, do kostola, na svadby to nosili. No a už na pole, tak viete, biela táto košielka a už kabát, ktorá aký mala, samozrejme, keď mladšia, dievča mladšie, tak svetlé, keď staršia žena, tak tmavšie a tak. Môžem poprosiť vaše meno a vašu celú skupinu? Moje meno je Bernadeta Kažimírová, som vedúcou folklórnej spevackej skupiny Olšava Ruskov. Veľmi pekne vám ďakujem. Užívajte nádherný deň kroja. Ďakujeme krásne, sme radi, že tu môžeme byť. Takže, drahí priatelia folklóru, umenia a nášho celoslovenského kroja, vítajte u nás v Banskej Bystrici a čo vám prinášam? V prvom rade vám odovzdávam lásku k folklóru, lásku k spevu, k umeniu, k vyšívkam, lebo túto košuľu vyšívala moja mama a už má cez 35 rokov tá košuľa. Takže vidíte, že naše prekrásne Slovensko má prekrásne umenie, či sú to kroje, ktoré tu všetci reprezentujeme, či je to spev, či je to folklór, tanec. Takže teším sa, že je 7. ročník tohto prekrásneho slovenského dňa kroja a prajem mu, aby vydržal aspoň ďalších 30 rokov, lebo tá hodnota, keď ja už teraz moju košuľu budem odozdávať môjmu vnúčikovi Tejkovi alebo vnúčke Emily, tak si myslím, že to je najväčšia hodnota, ktorú od našich predkov sme dostali. Dostali sme do vienku spev, tanec, dostali sme kroje, čo dedina, to iná novina, to iný spev, to iná kroj, takže ďakujeme Bohu, že žijeme na prekrásnom slobodnom Slovensku a prajem vám všetkým lásku, šťastie, Bože požehnanie, samozrejme aj mier, lebo to je tiež, ktoré potrebujeme. No a tešme sa spolu a spolu si aj zaspievame. Dobre, takže ja mám na sebe kroj z Adelovej, to je obec pri Lučenci. Veľmi také významné ženy z Živeny stade pochádzali, hej, takže my ako tuto s kolegynkou živeniarky sme prišli odprezentovať naše kroje, takže ja mám konkrétne tú spomínanú Abelovu. Je to modrý kroj, čiže nosil sa na sviatky do kostolov cez pôstne obdobie. Kroj vydatej ženy, nakoľko mám čepiec, fúkané, sklenené perličky, korálky, ktoré sú veľmi vzácne, takže už sa nevyrábajú, takže je to také všetko pôvodné a vzácne. Keď sa otočím, tak vzadu na sukni mi visia rožky z... Čiže vlastne to je vlastne táto súčiastka prekrížená na prsiach, vzadu zaviazaná a pekne to tam pozadie skrašľuje. Ešte poprosím vás, odprezentujte túto nádheru. Tak ja som oblečená v plachtinsko-príbelskom kroji. Je to sviatočný kroj vydatej ženy. Slobodné ženy mali na hlave čepiec a vydaté mali už takto ručník uviazaný do kontu. A takýto odev sviatočný nosili do kostola, na rôzne veselice, na krst, na zábavy a tak ďalej.
Ďakujem vám pekne, no a prejdem k tomu najkrajšiemu, keďže tu vidím nevestu. Takže prosím, odprezentujte aj váš krásny kroj. Dobrý deň, ja mám kroj s deťmi a povedali ste správne, je to svadobný kroj, pre ktorý je typická parta a tým, že vlastne tá detva a Belová je vlastne veľmi blízko, takže my máme veľmi podobnú šatku, tiež tak. Je to prekrásne a tým pádom veríte v to, že aj dnes ešte je možnosť si obliecť takýto kroj na svadbu? Samozrejme áno. Dobrý deň, aj vám prajem. My sme gečanská skupina Gečanka, tak sa aj voláme, sme od Košic. Keby ste chceli bližšie vedieť, tak Volvo, Valaliky, to je jedno a to isté. No, takže sme naše ženičky tu kolo mňa stoja, toto sme naša skupina. Aké máte kroje? Máme abovské kroje, také, aké nosili naše mamky. Babky nosili trošku iné, oni nosili také dlhšie, ale už naše mamky nosili také, jak my teraz máme. Idete aj na pódium? Ideme, ale tam vedľa. A čo budete prezentovať na pódiu? Naše pesničky abovské. Výborne, tak ešte si to užívajte v nádhernom dni kroja. Ja ukazujem, jak sa robiť košik. Dneska načal, mám ho dokončiť, pekný košik, jak zemiakový. A ja je Volodymyr Sas, žijem v Horných Salvách pri Galante, 25 rokov, pochádzam z Ukrajiny a bývam na Slovensku, celá rodina. Všetky si menujem tomu remeslu, deti, manželka, všetky vedia urobiť aký košik. Koľko rokov sa tomu venujete? No, 25 na Slovensku a dovezem to z Ukrajiny. A aj na Slovensku mám kamaráda, jaký detko taký bol už nepokojný a on to vedel, my sme spolu načali s ním to robiť. Ste tu prvýkrát na tomto podujatí? Na tomto áno, no chodím na jarmak, na ten, čo bude o týždeň. Páči sa vám tu? No veľmi, pekná atmosféra, tie kroje, to veľmi zaujímavé. Pozerajú si toto ľudia, čo tu robíte? Bolo tu mnoho, zastavili sa aj, chceli načať robiť, ale to sa nedá tak naučiť. Ale ľudí majú záujem, tu v Bystrici.